Za mňa, ja jediné, čo vidím na Opatovi zatiaľ, je to, že je to klasický testosterónový mladý chalan, ktorý jednoducho má plné vajčiska, chce si proste, má nejakú traumu z detstva, má nejaké psychické problémy, ktoré zakrýva za tým, že podarilo sa mu byť úspešný v nejakom prostredí typu League of Legends a schováva to za to, že si zajebe a že zmanipuluje baby, aby ho mali radi, aby mu proste vytvárali aspoň to malé psychické prostredie, ktoré ho v hlave utešuje, že není totálna troska. Lebo ten človek má evidentne nejaké psychické problémy, ktoré by trebalo liečiť. A on si ich kompenzuje tým, že namotáva babenky a spáva s nimi. Zarob 40 eur od Tatrabanky a 60 eur od Patronko. Navodí si v popise. Jediný prúser je teda to, že pokiaľ to robíte s niekým, kto je pod zákonom. S 15-kami môžete spávať a nikto vám nič nemôže. On ako 18, 19, 20, 21 ročný mohol spávať s 15-kami a nikto mu nič nemohol. Tak na keru piču idete do 14-ky. To už ste fakt tak jebnutí. To ste fakt tak tupí. Nobyho som ešte pochopil. Nobby bol proste tupec. Nobby bol proste jednoduchý tupec. Jemu sa zapáčila nejaká výčapná 13-ka, ktorá bola mentálne vyspelejšia než on v 19. Kurva, kto si dá dcéru, 13-ročnú dcéru, za výčap niekde do baru? Do nejakého šenku? Koko, jebe, úplne na hlavu. Takže paradoxne, Nobby je pre mňa ešte priateľnejší prípad, ktorý ešte dokonca aj si to celé pretrpel, aj za to bol pravoplatne odsúdený, aj všetko. Paradoxne Nobby mi príde ešte menej extrém. Bohate to! To je jak z učebnice, to je normálne jak z učebnice. Jeden chce trtkať a druhý chce normálnu konverzáciu. Jaký odjeb, jak chcia by bylo nieco normálne. A tu sa na to úplne už vyjebal, tu už nemal proste nervy. Toto je presne to. Toto je to, čo by 90% chlapov chcel napísať, ale proste odpíše, že no kokos, mohli by už dávať niečo normálne. A v hlave tá myšlienka, podjebať! Proste opa to tam napíše, no. On se tam pak rozbrečel, že mě prosí, tak já jsem mu teda odpustila a on pak, že nemá kde spát, jestli může jako spát u mě, tak já jsem byla, že ne. A on fakt je vedku, prosím. A já to prostě povolila. On prostě věděl permanentně, jak na mě. Jasně. A tak já jsem teda... Čet, ale toto sú také výhovorky, nehnevajte sa na mňa, toto sú také výhovorky, proste základné pravidlo je to, že ona nebola už proste nejaké tupelo. Proste akože robíte vždycky to, čo vy sami chcete. Keď sme z nejakého základu, my ľudia sme sebeckí, to znamená, že my v prvom rade robíme tak, ako my sami chceme. To znamená, že ona chcela jeho pozornosť, ona chcela s ním byť. Akože, neviem, znova druhá časť je len o tom ich toxickom vzťahu. Jak on chcel trtkať a ona ho milovala a všetko mu odpustila. Zatiaľ zase totálne úplná pičovina táto druhá časť. A ja som bola chvíľku po rozchodu, do toho tam Dan do mňa hustl nejaký ako veci, taký zase, jaký má rád a toto. A šiel som to proste psychicky akoby nejak neunesla a pokusila som sa tam akoby podřezat a on sa tam o mňa strašne staral. Kto, akože ja chápem, že máte nejaké psychické problémy, ja chápem, že každý má nejaké sračky v živote a neviem čo. Buď som natoľko narcistický, tiež egomaniak, že ja... Fú, mal som zlomené srdce. Bol som do... Jojče, do nebol. Na mikrosekundu. Tak milujem svoj život. Tak milujem svoju rodinu. Tak mám rád svojich kamarátov. Že myšlienka si proste siahnuť na život, no ani nepreletela okolo mňa. To čo mám byť narcistický, egomaniacký čurák, aby som takéto niečo proste jednoducho zvládol? Nie, tu sa nevcítim. Tu budem bohapuste chladný kokot, ktorý to nepochopí. Nepochopí to. Sú len dve možnosti. Buď si leží na ňom siahnete, že už to naozaj nezvládate a chcete mať pokoj, alebo, a to je to častejšie, nehnevajte sa na mňa, to je to častejšie, kričíte o pozornosť. Kričíte o pozornosť. To znamená, že tu nejak sa porežem niečo. 90% mám pocit, že kričí o pozornosť, aby proste zaujali. A je to nejaký druh zúfalosti, nejaký druh, kde vaše ego není uspokojené, není po vašom. A akože nešťastná láska je úlec. To, akože keď niečo, mám taký pocit, že keď niečo vie potlačiť púd seba zachoviť, tak je to asi naozaj zlomené srdce a láska. Niečím sa vám muselo niečo preskratovať, pretože púd seba zachoviť je najsilnejší púd, ktorý máme. Pretože keď kurva niečo v tebe je fakt silné, je to, že teraz neotvorím tento balkón a neskočím z neho, pretože mám plno sraček v živote, hej? Tá ma nechala, tá na mňa jebe, to sa mi dojebalo, nemám peniaze, tam dlžím, bím a nie, všetko sa dá vyriešiť. Takže keď tu niekto na mňa pôjde s týmito sračkami, že ale on mal depresie, ale on mal nejaké tieto, on bol po rozchode, chod do piče. Čo to akože toto, čo to je k čomu toto? Toto vyzerá byť konverzácia normálne, kde sa chváli ty kokot. Nejakej záznam na streamu, nebo niečo. To je extrém, to je brutálne, ale... A delala si proste z toho... To, čo tam posielaš za smajlíky? Znásilnení takové lehčí.
To čo je? Ja som sa narodil na zlej planéte, alebo proste v nejakej divnej spoločnosti, alebo ja neviem, čo to kúkam. Ty kokot. No. Dobre, akože niekedy môžu byť smajlíky a tieto veci ako taký ten put, že vieš, keď máš adrenalín, tak sa smeješ, alebo neviem. Nie som psychológ študovaný, nechcem reagovať, ale kokot, čo ti jebe. To čo je za konverzáciu, ty blázen, to je úlet. Ja evidentne som sa narodil moc neskoro, alebo moc skoro, ale ja neviem to už ani. Ale teda jako potom, co se to stalo na toho Silvestra, tak to bylo, to jsem měla jedno asi z nejhorších období, to jsem skoro každý den pila, ubližovala jsem si a tak byla jsem fakt jako zlá na svoje kamarády, fakt jako jsem... Ty kokot, každý den pijem a ubližujem si těž, no, ale je to trošku dobrovolné a pritom ma nemusel znásilňovat opat, no. Ale tiež je pravda, že mám 35 rokov a som vyfailovaný na mate, takže to je druhá vec. Ja si myslím, že on si to vôbec neuvedomuje, pretože tam sú aj přímo tie zásuvky, to sú teďka, myslím, že z března, kdy som mu niečo říkala, jednu vec, a pak som mu tam řekla, že aj u tebe to vnímam jako poloviční ryk prostě a řekla jsem tady toto, to s tím Silvestrem a to, jak jsem mu plakala a tak. A on na to konto odpověděl, že prostě to tak vůbec nevnímal a že mu přijde, když to teďka slyší, že to je horší jak od toho jednoho člověka, ale že to tak... Protože byl zmatený, nikdy by nedovolil, aby na tebe někdo sáhl, no nevím, protože já se snažila před všechny ostatními být s ním OK, nevím, i věc, co ti mám říct, jak si pak mluvila o mě, tak mi přišlo, že to je ještě horší než... Ale jak jsem tak vůbec nebral, když si byla moja holka a tak moc jsem tě miloval a byli jsme prostě spoluhodné, tak jsem to tak nebral jak ty. Tam jak píšeš mě, můžeš napsat komukoliv zase o mně, ale já jsem rád, že jsi mi řekla pravdu, já chápu. Chlapci, je tam veľa věcí, nechápem. Kde byli rodiče? Kde byli kamaráti? Kde byli prostě nějaký ľudia XYZY lidí? Teraz povím úplně, že od věci možno, ale zároveň a z tohto, čo čítam, aj čo tam oni majú prostě, aj ona má nějaké svojich kamarátov, čo predošli písali. Keby mne, moja bývala, po našom 7-ročnom vzťahu, keby mne napísala o rok, o dva, o tri, dnes, že je s niekým, kto ju bije, nebodaj znásilní. Chlapci, ja sadám na lietadlo a ten človek, nech je ty kokot riaditeľ vesmíru, ten by proste nevedel, kde je sever. Ja by som si s ním sadol a jasne by som mu naznačil, že sa ešte raz jej dotkne. Alebo že ešte raz sa na ňu pozrie. Tak je, čo všetko existuje v mojej moci, tak urobím všetko preto, aby ten človek proste prestal existovať na tejto planéte. Viete, čo je najsmutnejšie? Že tu je vidieť, že znova je využívaná. Ona je znova, raz a znova využívaná, zmanipulovaná na totálne 5-korunový príbeh, aby niekto získal videnia, aby niekto získal predplatné a nič viac, nič menej. Mne tej babi je extrémne ľúto. Ona vyzerá byť dobrá, milá baba, ktorá to má v živote evidentne na piču. Teraz sa chytila do pavučiny proste ďalšieho kokotka, ktorý využíva nejakú svoju priateľku na to. A to je úplne také evidentné, že proste ten typek využíva svoju partnerku. Ja stále stojím za tým, že ten opad je kokot a zaslúži si proste celú biedu za to, čo robil, pretože ja nenávidím takýchto ľudí, nenávidím takýchto chlapov, pretože potom ja, keď dojdem do nejakej spoločnosti, kde sú takéto ženy, ktoré sú psychicky zdevastované, tak my sme všetci kokoti, lebo sme všetci v jednom tom vreci kokotov, takže preto ich nenávidím a neznášam, ale nič to nemení na veci, že zase tu nejaký manipulatívny kokot a čurák využíva jednu ženu, partnerku alebo koho, ako narazníkovú zónu na to, aby vytiahla aj tieto veľakrát možno prifarbené sračky len kvôli tým lajkom, videniam, peniazom a tomu všetkému. Ja som to jako s Danem neměla tak drasticky, protože já si fakt jakoby myslím, že v době, co byl se mnou, to ještě jakoby nebylo, že až pak to nevidím, eskalovalo. Nevidím, že ty jsi úplně šíleně obrněna, protože jako mi přijde jako drastické, to když mi řekne, že po tobě vyžadoval ve třeba 15krát denně, anebo že ses jako běžně budila z jeho v sobě, tak jako pro mě to jsou takové jako věci, kdy jako bych si řekla sakra, jako to asi neříkám, jako že to je nějaké jako těžké znát. A no, tohle to asi úplně jako se tak nazvat nedá, ale normální to rozhodně. Čo to je kurva za vetu? Čo je kurva za vetu, keď baba povie, že neříkám, že je to akože nejakové ťažké znásilnenie, tak akože to ideme tu naraz charakterizovať. Máme tu jemné znásilnenie, máme tu jemne stredné znásilnenie, máme tu stredné znásilnenie, stredne silné znásilnenie a potom veľmi zlé znásilnenie. Keby som sa pokúsil mať s mojou bývalou, jednou alebo druhou, styk, kedy oni nechceli, tak dostanem ty koko takú bombu na solár,
že to svet nezažil. Tebe jebe, to čo je? Podľa mňa existuje naozaj len vzťah, kedy žena je proste permanentne nejakým spôsobom ponižovaná, znásilňovaná. Existuje, ja sa teraz reálne ako 35-ročný chlap pýtam vás, čo existuje vzťah, kedy niekoho milujete, ľúbite a spávate s ním, zároveň vás týra a robí vám zle a znásilňuje vás v zmysle, že ten vzťah je harmonický? Že to není proste naozaj úplne také, že máte problém? Lebo buď je to naozaj len jedna alebo nula. Buď tam není znásilnenie, buď tam není agresia, buď tam není nič zlé, len sa doberáte, alebo tam je vždy to zlé. Ja si nemôžem pomôcť, podľa mňa neexistuje vzťah, kde niekedy sme v pohode a niekedy ma znásilní. Podľa mňa to musí byť vždy na piču. Podľa mňa proste, keď raz ten človek, ten chlap je agresor, tak je to vždy na piču. Áno, vy môžete byť natoľko zamilovaná, že mu to odpúšťate. Sem tam máte na to chuť aj vy a blába. A teraz som veľmi hnusný alebo veľmi priamočarý, ale není späť, není cesta späť. Buď ste ten agresor, buď ten chlap je len ten zlý, alebo není. Nemôžete hrať rolu, aj že ste v pohode, aj že ste obeť. To mi proste, to mi nesedí. Nepoznám nikoho v mojom živote, kto by bol taký, že je strašne šťastný z toho vzťahu a je to fajn, ale sem tam ma znásilní, sem tam ma dobije a tak. To som nezažil. Já myslím, že fakt jakoby, to potřebuje, hlavně pro sebe. Jako, aj, no určitě, já jsem teď chtěla právě říct, že vlastně on by nám mohl poděkovat, protože my tady k tím pomáháme vlastně i jemu, protože on to opravdu potřebuje a my mu velmi rádi pomůžeme, nejenom vám. Však ono je to vlastně taky popiči chalan, normálně, že však my mu vlastně chceme pomoct. Babenky mi mega luto, to len jakože long story short, má za sebou dva ťažké vzťahy. Jeden nejaký predopatom, potom manipulatívneho kokotka typu opat. Takže babenky mi je mega ľúto, ale tam je to proste tiež taký výkrik do tmy. To... Ja stále chcem ten príbeh, to dôležité. Ako prepáčte, nehnevajte sa na mňa, naozaj ma nezaujíma, že nejaký mladý týpek bol schopný zmanipulovať o niečo o trošku mladšiu babenku v rámci zákona a ona sa nechala proste jednoducho a totálne evidentne stále je zalúbená do neho. To ste, dúfam, že som není jediný, ktorý to videl. Týpek, keby sa zase veľmi šikovne zahral, jak sa reformol a jak ju vlastne naozaj chce, tak ona by sa znova roztiekla a znova by s ním bola. A vám hovorím, a to teraz pri všetkej úprimnosti, keby som pri tom bol, tak by som s ňou najradšej zatriasol, že tebe to jebe na hlavu.